Prajem vám pekný večer, vítam vás na technicko-informačnom webinári spoločnosti Skyward Community. Vítam samozrejme všetkých vás zo Slovenska, našich klientov, partnerov z Moravy, z Českej republiky. Osobitne vítam nových ľudí, nakoľko vidím tu nejaké nové mená. Takže vitajte. Dnes máme štvrtok. Ja som písal v pozvánke, že zvuk zosilnie. Venko, Čech. Uši čisté? Skúsime to zdvihnúť. Je to lepšie teraz? OK. Super, dobre, to som rád. Čiže vrátim sa k tomu úvodu. Vidím tu niektoré nové mená, čiže vítajte. Ak by som mohol dať taký návrh, ja som si samozrejme pripravil prezentáciu, čo by ste chceli počuť, alebo čo vám nie je jasné, kľudne mi počas prezentácie napíšte do chatu, ja sa potom tým vašim otázkam budem vracať a samozrejme budem na ne odpovedať, pokiaľ budem vedieť. Viete, ťažko v tomto čase pandémie každý týždeň hľadať nejaké nové informácie, nakoľko viete, že aj my sme dosť obmedzovaní vzhľadom k tomu, že nemôžeme ísť za partnermi. Takisto pán Junický je obmedzovaný. Už by potreboval lietať alebo letieť do Schengenu. Dokonca jeho sekretárka mňa poprosila, aby som mu v tom pomohol vybaviť mu vízum, nakoľko pred dvoma rokmi, keď priletel do Bratislavy na prevzatie ceny, ktorá sa mu udelovala, tak ja som osobne vybavoval pre ňoho vízum. No, v dnešnej dobe je to žiaľ tak, keď som zavolal na konzulát do Minska, viete, že tam už sa zmenil veľvyslanec, už nemáme tam nášho priateľa, tak mi jednoducho povedali, že v tento čas, v toto obdobie konzulát, ani iné konzuláty nevydávajú víza do Schengenu. Takže vidíte, že ťažko potom každý týždeň prísť niečím novým. No tak na takú rekapituláciu podľa tých posledných informácií tento týždeň, možno nemám presné informácie, či dnes alebo zajtra bude alebo bol meeting na holdingu, kde sa mala rozoberať otázka ohľadne SVG tokenov. Takže ako náhle budem mať čerstvé informácie, samozrejme, vám ich odovzdám. Boli videokonferencie urobené s zástupcami stavebnej firmy v Šarži, ktorá buduje projekt. Zatiaľ podľa tých informácií, ktoré som si zohnal, tak práce idú podľa plánu. Uskutočnilo sa zabetonovanie už prvého toho piliera na tú 100-kilometrovú trasu, ktorá má viesť aj cez nejaké pohorie, tam nejaká časť tých 30 kilometrov trate má viesť aj ponad pohorie, aby firma demonstrovala, že aj cez takéto proste nerovný terén sa môžu prepravovať morské kontajnery a samozrejme sa môžu priviesť aj ľudia, lebo to bude kombinovaná trasa prevozu morských kontajnerov aj vysokokapacitná osobná doprava. Nemáme zatiaľ upgradenuté alebo obnovené informácie, v akom štádiu sú rokovania v Bielorusku ohľadne tej vysokorýchlostnej trasy, ktorá sa má budovať, viete, pozdĺž tej asfaltovej cesty v blízkosti ekotechnoparku v Marinej Gorke. Posledné informácie, ktoré som aj hovorili o tom, že je to
na dobrej ceste, že v nejakom poslednom štádiu sú tie dohovory, že tá zmluva alebo ten kontrakt, alebo to povolenie by sa malo finalizovať, malo by sa v konečnom dôsledku podpísať. My sa už pomaly v spoločnosti Skyward Community pripravujeme tiež na meeting s pánom Junickým. My sme o tom hovorili, budem o tom hovoriť aj zajtra na stretnutí vedenia spoločnosti. Robia sa plány už na budúci rok. Chystáme aj samozrejme nejakú takú vianočnú ponuku pre našich partnerov, pre vás nejakú výhodnú ponuku. Uvidíme, ako sa nám to podarí všetko dať dokopy. Veľa závisí teraz od oddelenia IT, aby vedeli pripraviť programovo. Čiže určite vyjdeme s nejakou ponukou, takou vianočnou, ktorá bude takého motivačného charakteru a pripraví vás na to, aby ešte výhodnejšie boli, aby ešte výhodnejšia bola táto ponuka, ktorá je momentálne. Čiže tieto veci sa dejú v spoločnosti, tak ako som hovoril, očakávame, keď nám pán Junický, respektíve pani Nadežda odsúhlasia dátum stretnutia a cez Skype alebo cez Zoom, potom budeme organizovať meeting s ňou aj s pánom Junickým. Čiže poďme k tej prezentácii. Zatiaľ nevidím žiadne otázky od vás, že čo by vás zaujímalo. Tak ja som si pripravil taký mix, proste zo všetkého trošku. Nemôžem tu hovoriť jednu hodinu o novostiach, ako som už v úvode hovoril. Tak predtým, ako začnem tú moju prezentáciu, dovoľte, aby som sa vám predstavil. Moje meno je František Solár. Som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave od decembra 2015, investor spoločnosti Skyway od júna 2017 na pozícii top experta. Tiež som členom vedenia alebo managementu našej spoločnosti Sky World Community, ktorá je zmluvným partnerom hlavnej spoločnosti v holdingu Global Transport Investment. Tak, ako som už viackrát hovoril, úlohou našej spoločnosti je dbať na to, aby prichádzali investície do projektu, aby samozrejme ten projekt mohol napredovať podľa aj tohto business plánu, ktorý bol urobený ešte v roku 2014 a podľa neho sa vlastne rozčlenila tá fáza startupu. Vieme, že máme 15 fáz, momentálne sa nachádzame v poslednej 14. fáze. Všetko závisí od prítoku investícií, kedy tá 14. fáza sa ukončí. Aj o tom budeme hovoriť na tej porade s pánom Junickým. Samozrejme, ako som už viackrát zdôrazňoval, ukončenie, respektíve neukončenie startupu nemá vplyv ani na to, či sa začne niektorý adresný projekt. Vieme, že aj v tej prezentácii, ktorú mal pán Junický počas ekofestivalu, počas toho virtuálneho ekofestivalu, hovoril o tom, že budúci rok minimálne 3 projekty sa začnú realizovať, respektíve sa podpíšu dohovory. No nikto nepredpokladal túto situáciu, ktorá nastala začiatkom tohto roka. My tiež, keď sme odchádzali v marci z Vietnamu, kde som bol s pánom Vladimírom Maslovom a sme mali stretnutia s našimi partnermi, všetko bolo dohodnuté, ďalšie kroky urobíme proste v apríli. No, žiaľ Bohu, prišlo to, čo prišlo, tak nedalo sa nejakým spôsobom pokračovať tak, ako sme začali. Práve včera sme tiež mali jednanie s našim partnerom,
týkajúci sa projektu v Halongu, dohodli sme sa, že mesačne raz sa budeme takýmto spôsobom stretávať cez videokonferenciu, aby sme sa navzájom informovali. Dohodli sme sa, že reálne začneme ten proces implementovania joint venture spoločnosti vo Vietname, aby sme všetky tieto kroky legislatívne a proste to, čo sa vyžaduje na legálnu činnosť ohľadne spustenia projektu, aby sme všetky tieto veci ošetrili predtým, ako sa nám podarí do Vietnamu opäť odletieť. Máme nejaké také informácie, že v januári už tie lety budú povolené, tak práve včera sme tiež už sa dohodli s partnermi tam, aj s tými partnermi, ktorí nám zabezpečujú víza a zabezpečujú pobyt, lebo musíte byť proste nejakým zahraničným alebo prezentovaný ako zahraničný expert a potom dostanete povolenie k pobytu. Zatiaľ platí to, že musíte absolvovať 14-dennú karanténu vo Vietname v určitých hoteloch, ktoré sú určené práve tou kanceláriou, kde sa povoluje pobyt. Takže uvidíme, ako to bude, ale v každom prípade dobrá správa je, že aj takýmto spôsobom, týmito videokonferenciami sa stretávame s našimi partnermi a čo sa dá, proste tá vzájomná informovanosť, aby prebiehala, tak čo sa dá cez takéto videokonferencie, tak sa to robí. Vrátim sa k tomuto business plánu. Je to živý dokument. Neboli tam urobené zmeny už ani potom, keď boli známe tie veci ohľadne toho, že sa z tých príčin, o ktoré všetci vieme, ktoré sa udiali v Litve, že sa predlží tá fáza. Pajunicky o tom tiež verejne hovorili, že všetky tie pokusy proste odstaviť spoločnosť aj s tým, že dali proste príkaz na zatvorenie účtov spoločnosti, že všetko toto vplývalo na to, že zhruba 2 roky bol týmito aktivitami zapríčinený sklz, ale proste hlavná vec, že firma sa vedela obhájiť. Vieme, že potom v roku 2018 v septembri ten súdny proces spoločnosti vyhrala, otvorili sa účty spoločnosti a samozrejme, že bola tam podaná žaloba proti vláde tejto bývalej sovietskej republiky. Čiže držíme sa tohto plánu. Všetko, čo sa deje, je potrebné chápať s takým dvojročným oneskorením, ale sami vidíte, že spoločnosť sa vyvíja, kapitalizuje sa, stavia sa, pribúda proste majetok spoločnosti. A samozrejme, ako som už aj viackrát hovoril, sú pripravené rôzne scenáre a podľa toho môžeme vidieť, že aj v tom pesimistickom scenári, ako aj tu na tomto obrázku môžete vidieť, že sa stále sa počíta so ziskom. Osobne si myslím, že je potrebné vychádzať z tých informácií alebo z tej reálnej situácie, ktorá je momentálne. A ako ste mohli počuť aj pána Junického počas ekofestivalu z jeho prezentácie, projekty sa pripravujú. Pracuje sa momentálne na niekoľko desiatok projektov. Keď si zadáme proste takú všeobecnú otázku,
Že kde by spoločnosť už v tomto čase mohla byť, keby sa bol uskutočnil, keby sa bola uskutočnila výstava v Berlíne v septembri. Vieme, že Inotrans bol tiež prerušený. Ako by sme mohli, aké úspechy spoločnosti by sme mohli prezentovať, keby sa bolo konalo Expo v októbri v tomto roku v Dubaji. Dobre vieme, že už vlani na ekofestivale pán Junický hovoril, že sú nachystané rôzne dohovory a zmluvy v objeme zhruba 50 miliard dolárov, ktoré sa mali podpisovať priamo na tejto výstave Expo. Čiže Expo sa tiež preložilo. Ja som už informoval a hovoril som o tom, že mnoho, naozaj mnoho, a tie informácie môžem potvrdiť, že mnoho stavebných spoločností v Spojených arabských emirátoch prestalo fungovať. Proste zatvorili svoje firmy, prepustili ľudí. Dokonca výstavba na dvoch najvyšších budovách v Dubaji sa zakonzervovala a zatiaľ sa na týchto budovách nerobí. Môže to byť z ohľade financií, môže to byť z iného dôvodu, ale skrátka pre nás pozitívna správa je, že spoločnosť, ktorá má na starosti budovanie projektov v Šarži, pokračuje v prácach. No a ja pevne verím, že do konca tohto roka budeme mať informácie aj o tom, že kedy je, ako sa začne a kde sa začne vlastne výstavba tej vysokorýchlostnej dopravy. Budeme mať informáciu, viac informácie o projektoch, ktoré sa momentálne finalizujú. Viete, ono, o tých projektoch hovoríme už dávnejšie, ale tie projekty sú v rôznom štádiu rozpracovania. A aj Vladimír Maslov, dokonca ja v niektorom webinári v minulosti, tej krátkej minulosti som ukazoval vlastne ten diagram alebo tú schému, ako to s tými projektami je, že ktorá fáza ako dlho trvá, tak najdlhšie, keď rozprávame o celom tom procese, najdlhšia je tá fáza prípravy, tá predprojektová príprava, ktorú robíme aj my na niektorých projektoch. To sa nedá jednoducho urýchliť, nakoľko tam je potrebné splniť mnoho vecí a práve ohľadne niektorých vecí sme teraz ukrátení z toho dôvodu, že nemôžeme ísť pozrieť na miesto, nemôžeme odskúšať tie veci, ktoré je potrebné tam odskúšať, nemôžeme navštíviť takú kanceláriu, nemôžeme navštíviť také ministerstvo. A s takýmito ľuďmi je potrebné proste hovoriť a hovoriť osobne. To sa nemôžu niektoré tie veci riešiť cez videokonferencie. O tých patentoch, viete, ono už tiež odznela informácia, že tie predpokladané typy technológie, ktoré by sa mali postupne uplatňovať v Európe, lebo niekoľko projektov rozpracovaných aj pre Európu, už sú teraz v certifikačnom procese. Už sa certifikujú podľa európskych noriem, podľa európskych predpisov. Takže ja pevne verím, že budúci rok bude rokom, keď budeme môcť povedať, že áno, spúšťame tento projekt, ja neviem, vo Fínsku tento projekt, vo Vietname tento projekt. Na Slovensku robíme aj tu rokovania, nie je to žiadna tajnosť, ja som vás informoval. Len viete, všetko potrebuje svoj čas. Keď sa pozrieme na, opäť musíme aj na túto tabuľku pozerať s takým dvojročným oneskorením, keď sa pozrieme na profit a pozrieme sa na dividendy, tak
Vidíte, že s dividendami je počítané tak, ako to je, tak, ako to je napísané aj v zmluve, že minimálne 20% zisku pôjde na dividendy. A tých 80% samozrejme pôjde naspäť do fungovania firmy, do technológie, do nových systémov, nakoľko, čo zdôrazňoval aj pán Junický počas svojho vystúpenia na ekofestivale, že nemôžeme proste zaspať na vavrínoch a to, čo sme doteraz dosiahli, tie roky, ktorými sme predbehli našu konkurenciu, on konkrétne hovorí, že 10 až 15 rokov sme pred našou konkurenciou, lebo neexistuje vo svete druhý koncept dopravného systému. Neexistuje druhý koncept dopravného systému ako alternatíva ku klasickým dopravným systémom. Neexistuje. To, že Hyperloop odskúšal tam nejakú rýchlosť púšti Nevada, ja som ukazoval aj minule nejaké obrázky, minulý týždeň, proste to je fakt. Ale to neznamená, že v celom širokom meradle bude schopný Hyperloop budovať svoju technológiu. Tam ste videli tie proste priemery tých potrubí. Že to bolo uložené na rovnej zemi, blízko k zemi. Proste to nie je tak jednoduché. Možno ten systém bude časom nejakým spôsobom fungovať. Ale neviem si ho predstaviť ako nejaký globálny dopravný systém napríklad na Slovensku. Ale ani v Arabských Emirátoch. Ale ani v Rusku. Ale ani vo Vietname. Možno na tých vzdialených miestach Spojených štátov, kde bude treba sa premiestniť, ja neviem, z Atlanty alebo z Los Angelesu do New Yorku, možno s nejakými dvomi stanicami, tam možno by sa to mohlo uplatniť. Ale ak si zoberieme zaludnenosť a systém výstavby miest v Európe, aj v Ázii, je to nemožné. Je to skrátka nemožné. Takže ja podľa tohto tiež vidím, že áno, aj napriek tomu, že ako musíme uznať to, že ako startup už mohol byť uzatvorený, no, ale žiaľ Bohu sú okolnosti, ktorým musíme čeliť a samozrejme ísť dopredu. Čiže som už hovoril, že už aj po tejto stránke, že ťažko si vieme ešte doteraz, alebo teraz predstaviť, aký dopad bude mať táto technológia aj na blockchainovú, aj na blockchainové systémy. Lebo celá tá infraštruktúra a ten dopravný systém má byť vybudovaný na základe blockchain. To znamená, so smart kontraktami, s rozumnými kontraktami. A zatiaľ tak nefunguje žiadna doprava. A myslím si, že bude veľmi ťažko držať krok s touto technológiou, s tými bežnými, konvenčnými technológiami. Čiže to je ohromná, ohromná prednosť. A tak ako aj pán Junický hovoril, tento systém dokáže zarábať nielen na doprave. Dokáže zarábať na nakládke, na vykládke, na prenose, na prevoze alebo prenose energii. Veď sám pán Junický hovoril, že pokiaľ by sa vybudovala len kombinovaná konštrukcia alebo tá estakáda kolejnicová, cez ktorú by sme zabezpečovali prenos signálu internetu, zabezpečovali sme elektrickú energiu, zabezpečovali by sme plyn pre nejaké mesto. Tak
A tak by ten projekt zarábal. Lebo si predstavte, že odpadli by všetky tie satelity. Nebolo by potrebné satelity. Odpadli by tie všetky potrubia, ktoré sú zakopané. Všetky veci, ktoré sa týkajú prenosu elektrických energií, stĺpy, dróty, káble a tak ďalej. Čiže aj po tejto stránke bude to prelomový projekt a ja sa už naozaj nečudujem, že kdejaké skupinky aj na internete proste ešte stále. Keď už máme reálne výsledky aj certifikačných procesov, keď už máme reálnych partnerov, ktorí propagujú túto technológiu, ešte stále proste hovoria o tom, že to sú len makety a bla bla bla, že to sú nejakí podvodníci, lebo už pred 2 rokmi niekto slúbil, že už to bude a ešte to zatiaľ nie je. Ale my nejdeme vyrobiť mlynček na kávu. Však si pozrite históriu vývoja Boeingu. Koľko rokov trvalo? 40 rokov trvalo tiež, kým to lietadlo zlietlo. Takže ako ja neručím proste za tie niektoré informácie, ktoré nie sú korektné, ale je potrebné vidieť tú veľkosť, potrebné je vidieť prínos tohto projektu pre celé ľudstvo. A už nehovoriac o vesmírnej technológii. Ale samozrejme, niekomu to proste páli oči, niekomu šliapeme na päty, to je jasné. V tom konkurenčnom boji to tak ide. Ale ani jeden ten kritik, tí kritikovia, ktorí uverejňujú rôzne polopravdy, rôzne klamstvá, ohovárania, nevedia popísať vlastne systém fungovania spoločnosti. Nevedia ukázať a priznať, že spoločnosť má vlastný výrobný závod. Najmodernejší výrobný závod v Bielorusku. Nevie priznať, že máme vlastné kancelárie. Nevie priznať, že spoločnosť kapitalizuje, že rastie. Nevie priznať, že budujeme reálnu technológiu v šarži. A to sú veci, ktoré potom, áno, samozrejme, že niekedy vplývajú na mienku ľudí a tak ďalej. Áno, nehovoria o uzatvorenosti. Ani nehovoria o našej bielej knihe, white paper, o ktorej som už veľakrát hovoril, že nepoznám spoločnosť, ktorá má jasno v tom, že to bude robiť v roku 2050. Aké projekty bude presadzovať, aké projekty bude robiť v roku 2050. Že to sú všetko argumenty. Tu vidíte presne proste stanovené veci, kedy sa začne implementácia, kedy je prípravná fáza a tak ďalej a tak ďalej. Čiže je to veľmi, veľmi dôležitý fakt. Je rok 2042, vidíte, proste tie aktivity, ktoré sú zapísané, zakreslené, farebne označené, kedy je prípravná fáza, kedy začína realizačná fáza, kedy sa predpokladá ukončenie. No, my nevieme, či v roku 2035 niečomu nepríde. Dôležité pre nás, z nášho hľadiska, že je určený vektor, o ktorom spoločnosť ide. Že Paľunický vie, čo chce dosiahnuť. Určite si on neplánuje to, že, ja neviem, sa dožije 120 rokov. Ale na základe tých skúseností a odborností a jeho myšlienka sa bude robiť
a sa bude prevádzať a bude sa naplňovať aj možno aj vtedy, keď on už tu nebude. Veď firmy nezahynú kvôli tomu, že zomrie raditeľ alebo majiteľ. Ktoré sú dobre vybudované, kde sú dobre predané znalosti, kde o know-how spoločnosti vedia viacerí kľúčoví ľudia. Potom je rozvinutie spoločnosti zabezpečené. Viete, hovoril som o projektoch a podľa slov pána Junického tiež sila firmy je v tom, že v prvom rade spoločnosť, a to nie len v osobe pána Junického. My nie nadarmo hovoríme, že spoločnosti pracuje už vyše 1000 náslov za tých odborníkov. A viete, veľa ľudí povie, no akí odborníci môžu pracovať v Bielorusku. Ale keď sa rozprávate s expertami, ja som predvčerom bol v Bratislave a sedol som sa s jedným zaujímavým človekom, a keď som s ním hovoril a on sa ma spýtal, že keď hovoríte, že také moderné stroje sú vo fabrike spoločnosti Skyway v Minsku a že špecialisti, že máte dostatok špecialistov? A hovorím, že áno, je dostatok. A prečo sa ma pýtate? Lebo hovorí, tak je celosvetovo známe, že v Bielorusku, v Minsku je najznámejšia škola, vysoká škola technická na IT špecialistov. Že už väčšina študentov ešte predtým, ako ukončí školu, už má podpísané zmluvy so zahraničnými firmami. Viete, tí ľudia, ktorí sa pohybujú v týchto sférach, oni to vedia. A potom vedia oceniť proste aj prínos spoločnosti. A preto je hlavné to, čo som hovoril, že know-how, to, tá vedomosť, tie informácie, to je veľmi dôležité. Potom samozrejme technológia. No technológia je unikátna, inovatívna. No a kapitalizácia. Predstavte si tú situáciu v roku 2014, keď sa začal financovať projekt. Ja si to ešte neviem živo predstaviť, ale viem si predstaviť situáciu v roku 2015, keď sme sa my pripojili k projektu. Ja som už hovoril to story veľakrát, keď nám hodinu trvala len registrácia. Štyria sme sa registrovali. Nebolo nič doslova. Osobný kabinet v ruštine, v angličtine. Žiadne propagačné materiály, nič. A vtedy sme robili prezentácie o tom, čo urobíme do budúcna. A teraz už veľakrát robíme prezentácie, čo sme urobili. Čo už vieme ukázať. Čo spoločnosť dosiahla. A jedna z takýchto vecí je aj tá kapitalizácia spoločnosti. To znamená, že majetok rastie, buduje spoločnosť a naozaj aj v týchto ťažkých podmienkách dokáže prežiť a splniť svoje ciele. Čo sa týka toho pomenovania, že financujeme projekt, hovorili sme, že aj v holdingu prebieha taký rebranding, že sa už je potrebné sa zaoberať s novým názvom Unity String Technologies alebo Unity zaostrujné technológie a Skyway vnímať ako jeden z projektov. A do toho patrí certifikácia technológie, vyvedenie technológie na svetový trh, výstavba dopravných trás, osobná nákladná, vysokorýchlostná doprava. To je všetko projekt. A
preto som hovoril, že môžu byť ďalšie projekty a budú. Lebo keď sa začnú budovať trasy, potom sa začnú budovať aj lineárne mesta. To bude ďalší projekt. Nebude mať názov Skyway. Ja neviem, to bude, ja neviem, Eco House. Keď sa začnú budovať tie budovy, tie hotely, o ktorých som tiež hovoril a aj na konferencii, keď sme boli vo zvolenie, tiež bude mať ten projekt nejaký názov a nebude to Skyway. Uplatnenie, ja neviem, výstavba alebo uloženie humusu alebo produkcia humusu. Bude ďalší projekt v rámci Unity String Technologies. Aby tie pojmy boli naozaj každému jasné. Čo sa týka silných stránok spoločnosti alebo silných stránok prevedenia projektov, to je samotnetne financie investovaných do reálnych aktív a objektov. O tom som hovoril. Spoľahlivosť kapitalizácie projektu. Veľké projekty celosvetové v rámci startupu skrachovali. Keď si prečítate informácie o startupoch vo všeobecnosti na internete, tak sa môžete dočítať, že až 80% startupov skrachuje. A možno v tejto dobe ešte viac. Z tohto hľadiska samozrejme, že aj tu sú risky. Lebo to je rizikový kapitál. Nikto vám v žiadnej investícii neexistuje 100% garancia, že budete mať zisk. Preto je potrebné sa reálne pozerať na tie veci, ktoré sa dejú teraz, momentálne, v reálnom čase. Je potrebné sa pozerať na tie veci, ktoré sa udiali v minulosti, čiže tú históriu firmy. Je potrebné sa pozerať dopredu, do budúcnosti, ako a čo má firma naplánované. A podľa týchto časových úsekov rozložiť alebo sa rozhodnúť, či tú investíciu urobím, alebo radšej investujem do, neviem, fondov alebo do akcií alebo firiem, ktoré sú teraz top 500. Vidíte, aká je tam húsenková dráha na burze. Alebo investujem do, neviem, kryptomeny alebo niekde inde. Ale podľa toho uváženia, že naozaj v porovnaní s inými veľkolepými startupovými spoločnosťami 5 rokov to nie je nič moc. Ja zvyknem počas mojej prezentácii hovoriť o Facebooku, kde jednak startup bol zavretý, nemohlo sa investovať v tej fáze. A ten startup trval 7 rokov. Od roku 2004 do roku 2012. Takže to bol IT projekt. Reálne sa nemuselo nič vyrobiť. Reálne nemuseli byť tisícky ľudí zamestnaní. Reálne sa nemusela postaviť žiadna tovar. Keď mať dostatok priestoru na kancelárie a robiť tam za počítač. Takže ten rozdiel v tomto je. Samozrejme, medzi tie silné stránky, ako som už hovoril, patrí aj vysoký dopyt po inovatívnej doprave. Vysoký dopyt po tých výhodách. Nenadarmo nám pán Junický hovoril, keď sme boli v Dubaji na tej haciende, ktorú mal prenajme, že buďte lojálni.
Uvidíte, ako sa situácia zmení, keď postavíme prvý projekt v Dubaji. Že tak, ako teraz sa chodia pozerať stavební inžinieri a chodia sa učiť do Dubaja, ako stavať komplikované budovy, tak sa budú chodiť učiť dopravní inžinieri a dopravní experti do Dubaja, ako stavať našu technológiu. Všade po celom svete. Viete, to je... Ťažko urobíte snehovú guľu, keď nemáte sneh. A keď už máte sneh, urobíte tú snehovú guľu. Tá snehová guľa predstavuje ten prvý náš projekt. A keď ju spustíte z vrchu, alebo zo strechy, sa nabaluje, nabaluje, nabaluje. A keby sa to krútilo, alebo točilo kotúľa, alebo do nekonečna, tak je z toho ohromná snehová guľa. A tak to bude aj s našimi projektami. Stačí jedna lastovička. V tomto prípade jedna lastovička prinesie len. Čiže ďalšie tie silné stránky, že je to inovačný potenciál technológie a jej rozvoj. To je to, čo som hovoril, že je potrebné proste dostatok financií, aby sme ten náskok pred konkurenciou udržali. Totiž to ja si nemyslím, že keď sa reálny projekt vybuduje, že nevzniknú nejaké kópie, nejaké proste prerábky tohto projektu a nejaká firma proste vyjde s inovatívnou dopravnou technológiou, ktorú nazve trošku ináč. V podstate to bude to isté. Nedá sa všetko patentami zabezpečiť. A podľa slov pána Junického, hovorili som o tom, že vlastne všade vo svete funguje nekalá konkurencia, funguje podplácanie, funguje korupcia. A vlastne tým, že vy podáte žiadosť na patent, keď popíšete, podrobne musíte popísať ten patent, alebo tú súčiastku, alebo tú časť technológie, ktorú chcete zapatentovať. Čiže vy dáte na zlatej tácke konkurencii návod, ako to vyrobiť, ako to urobiť. A čo tam stačí? Podplatiť toho patentového úradníka, ukáž, odfotíme návrh patentu a ideme robiť vlastnú technológiu. Čiže nie je to čistý boj a poučili sme sa. Poučili sme sa na Indii, poučili sme sa na Indonézii, poučili sme sa na Austrálii. Stačilo. Takže medzi silné stránky účasť verejnosti na financovaní projektu. Viete, my sme o crowdfundingu dosť hovorili aj vo Vietname, že je to vlastne sociálny program pre budúcnosť. Pre ľudí, a to nie len vo Vietname, možno to zahrnúť viac menej celú Áziu, kde tí ľudia nemajú garantované sociálne zabezpečenie v starobe. Konec koncov ani tuto už nebude v Európe. Ale tu aspoň také nejaké, ako také garancie sú, že sú dôchodky. A teraz si predstavte, že máte možnosť podporiť nejaký projekt vo vlastnom štáte s tým, že ten projekt sa ukončí, pravidelne budete dostávať dividendy. To je sociálny program pre širokú vrstvu obyvateľstva. A ešte keď sa nám postupne podarí, ako sme napríklad jednali aj v Nigérii, kde majú ohromný problém jednak s dodávkou elektriny a ohromný problém s odpadom, komunálnym odpadom. A pán Junický o tom tiež nieraz hovorí.
že zabezpečiť výrobu energií spracovávaním komunálneho odpadu, tak potom tá technológia absolútne nebude mať konkurenciu. A preto napríklad aj včera sme mali dôležitý meeting s jedným novým partnerom v Nigérii, ktorý majiteľom oceliárni a tak ďalej. Čiže už sa hlásia takíto ľudia, chcú participovať na projektu. Ale v prvom rade je to prínos pre verejnosť, lebo je verejné financovanie. Máme predsa už dve demonstračné centra. Ekotechnopark Marinej Gorke a Centrum Skyway v Šarži. Ja som si istý, že za krátky čas Pajunický zahlási, že začne budovať tretie centrum technologické a certifikačné. A možno, že to bude aj Európa. Taký potenciál do budúcna. Koľko nazhromaždených informácií a tak ďalej. Veľký potenciál pracovníkov v oblasti dizajnu a výroby skupiny spoločnosti. To, čo som hovoril, naozaj na slovo za tie odborníci. Potenciál a možnosti vlastnej platformy blockchain a tokenu SVG, hovoril som o tom. To sú všetko prednosti a silné stránky. Možnosti a perspektívy. Aké sú pre nás? Príležitosť byť spoluvlastníkom veľkého podniku v novom priemysle. Vy si myslíte, že nebolo by možno ľahšie pánovi Junickému ísť do banky? Do nejakej medzinárodnej banky? Ponúknuť ako protihodnotu technológiu, budovy? Však tých budov spoločnosť má dostatok. A zobrať si úver? A vyfinancovať ten projekt? To nemôže. Lebo nie je majiteľom. Celého toho. Aj my sme majiteľia. Aj my sme spoluvlastníci majetku spoločnosti. Čiže nemôže niekto rozhodnúť, že dá tu zástav. Samozrejme, že veľkou perspektívou je využitie kapitalizácie akcií. IPO, dividend, hovoril som o tom. Rýchly rast a rozširovanie trhu s inovatívnou dopravou. To sú všetko možnosti. Keď to praskne, keď to začne, tak sa to nebude dať zastaviť. Našou perspektívou je, že máme vlastnú platformu spolupráce s Global Transport Investment a s dodávateľmi. Príležitosti podieľa sa na financovaní projektu v etapách. Predstavte si, že by bolo tak, že projekt by financovali dve, tri veľké finančné skupiny, veď pretlak peňazí je všade vo svete. My sme sa rozprávali s jednou skupinou, ktorá má dispozícii 70 miliárd. A neviete, kde to zainvestujú. 70 miliárd dolárov. A nie je problém, že by sa startup, všetky fázy, etapy vyfinancovali. Možno, že to bol problém v začiatku, ale už teraz by to problém nebol. Ale kde by sme boli my potom ako drobní akcionári? Kde by bola tá možnosť a perspektíva vytvorenia si pasívneho zdroja príjmu pre seba a našich dedičov? Je potrebné tak globálne sa pozerať na celý tento príbeh spoločnosti. Vlastná oblasť činnosti v investičnom podnikaní po 15. etape projektu. Áno, veď my máme podporovateľov, máme investorov, máme prispievateľov, ktorí urobili raz vklad,
diverzifikovali svoje úspory. Čakajú na dividendy. Ale väčšina, som povedal, 80% pracuje aktívne. To znamená, že aj počas startupu majú tí ľudia a tí naši spolupracovníci zabezpečený príjem. Samozrejme, už podľa toho, ako pristupujú k tej spolupráci, ale majú zabezpečený príjem. Okrem toho, samozrejme, existujú aj rizika, nebezpečenstva. Ako riziko časového posunu. Máme s tým skúsenosti. Tiež nevieme, ako dopadne táto pandemická hra, tento pandemický výmysel. Nevieme, ako zareagujú naši oponenti a konkurenti voči realizácii stavebných projektov. Ako bude reagovať napríklad Siemens alebo ďalšie giganty? Ako budú reagovať spoločnosti francúzske, rakúske, ktoré sú vlastne bezkonkurenční vo výrobe lanoviek? Však už vo Vietname sme prevzali jeden projekt, kde boli dohody urobené a rozhodnuté, že sa bude stavať k pagode Loyang lanovka. A sa prehodnotil ten projekt, nakoľko sme tam prezentovali, že táto technológia je výhodnejšia, lepšia, bezpečnejšia, ekologickejšia. A sa prehodnotilo rozhodnutie toho oblastného výboru. Povedali, áno, máte pravdu. Ako budú reagovať tieto spoločnosti? Neviem. Možno budú zmenené kvôli tomu aj nejaké podmienky, vykonávacie podmienky alebo ďalšie normy v krajine, kde budeme chcieť, alebo v krajinách, kde budeme chcieť stavať. Nevieme. Samozrejme, že to nebezpečenstvo, o ktorom som hovoril, aj falšovanie technológií od konkurentov, aj vstup na trhy, okopirovanou technológiou duplikát, sa všetko môže stať. Čiže z tohto súdka asi toľko to. Ja vám ukážem teraz tento slajd, aby ste aj tu na Slovensku, v Čechách, aby ste trošku videli aj ten pomer investícií, ako vlastne sa tieto investície robia, ktorý štát ako miero prispieva. To môžete vidieť, že tu som vyobrazil 9 krajín, ktoré celkovo prinášajú, respektíve v októbri priniesli 91% celkových investícií. A že malé Slovensko s 5 miliónov obyvateľmi je na nejakom 5. mieste, niekedy sme na 4. niektorý mesiac, niekedy na 5., niekedy na 6., ale držíme sa stabilne spolu aj s Českou republikou, skôr my dva štáty si vymieňame miesta, je celkom slušné. Ale zase v porovnaní napríklad s Nemeckom, ktoré má 10-15 krát viac obyvateľov ako Slovensko, tak si myslím, že je to celkom slušný výsledok. Už nechcem hovoriť zase o Vietname, lebo poviete, že ja nosťujem Vietnam, aj napriek tomu, že dnes bol veľmi tvrdý meeting, 2,5-hodinový. Samozrejme, že niektoré veci sa nám nepáčia, ktoré sa tam udiali, ale práca s ľuďmi je ťažká. Ale skoro 70% investícií ide z Vietnam. Takže je potrebné vidieť aj tieto veci. A to isté sa týka aj level upu, toho systému, ktorý by mal motivovať
na to, lebo je to systém, ktorý umožňuje dodatočný príjem. A pozrite sa z celosvetového hľadiska, z tých 10 najlepších, 7 miest obsadili v októbri naši partneri z Vietnamu. Štvrté miesto bolo pre nášho partnera z Rakúska, tam je tam Nigéria, aj 10. miesto bolo z Rakúska. A to sú zaujímavé peniaze, ktoré sa každý mesiac rozdeľujú. Však $3000 ku všetkým bonusom ešte plus. Alebo aj za 5. miesto $722. Veď to nie je málo, veď to je priemerný plat na Slovensku. Bežný plat na Slovensku. Ja viem, že priemerne okolo 1100, ale to nie je pravda. Málo ľudí u nás stabilne, tí bežní ľudia, ktorí sú so základným vzdelaním alebo stredoškolským vzdelaním. Nie každý zarába viac ako $700, 700 eur. Opäť môžem potvrdiť to, čo som hovoril, že aj z krajín, lebo tento level up systém ukazuje vlastne tú pravú tvár, koľko nových ľudí sa v ktorých krajinách registruje, lebo tu sa započítavajú investície len nových ľudí, ktorí sa registrovali a urobili investíciu v tom mesiaci, v tomto prípade v októbri. Slovensko na štvrtom mieste, Česko bolo šieste. A vidíte, že pribúdajú nové krajiny, krajiny, ktoré ešte pred pár mesiacmi neboli v Skyway, nepočuli sme ne, ako napríklad tu Peru. Vidíte, Saudská Arábia. Takže ten potenciál je ohromný. Ja viem, že už veľký potenciál v Európe sa vyčerpa. Veľký, v úvodzovkách veľký. Že postupne nastupujú štáty v Afrike. Nigéria, Kenia a ďalšie. Začínajú krajiny v Južnej Amerike, v Latinskej Amerike, Vietnamu a Indonézii sa pridávajú ďalšie krajiny v Ázii. India urobila rekord tento mesiac. A to je potrebné všetko vnímať a podchytiť, aby proste naozaj sme mali zabezpečený prítok investícií do budúcna. Nebudem už ten level up nejakým spôsobom komentovať, len hádam toľko, že nikdy nie je neskoro, lebo prvýkrát debutovali naši partneri z Rakúska, obsadili 4. 10. miesto, dokonca dve miesta. Nie je neskoro proste stať sa účastníkom a víťazom level up. Vieme to aj u nás, lebo aj zo Slovenska dokonca prvé miesto už bolo, myslím, aj dvakrát. A bežne sú partneri zo Slovenska aj z Českej republiky medzi najlepších, patria medzi najlepších 10. Pozrite si, dá sa tam pozrieť spätne každý mesiac, keď si otvoríte level up vo vašich stránkach. Môžete si nakliknúť od marca, myslím, od apríla, každý mesiac. Môžete vidieť osobitne svetový rebríček aj rebríček krajín. Takže na jednej strane spoločnosť musí prežiť, aj naša. A to som rád, že máme krajinu, kde ide toľko investícií do spoločnosti ako z Vietnamu. Ale na druhej strane by som rád videl, že stále viac a viac ľudí z Čiech, zo Slovenska, z Európy by sa umiestňovali v týchto rebríčkoch, lebo a hlavne vyzývam aj tých ľudí, ktorí viete iné jazyky, že je možné sa zapojiť do toho systému Lado Call.
kde vám firma zabezpečí kontakty, zabezpečí vám mailové adresy, telefónne čísla. Vašou úlohou je len odsedieť si pri počítači, natelefonovať ľudí, pozývať ich na stretnutia, neviem, cez Skype, cez Viber, cez Telegram, cez Zoom, registrovať tých ľudí. Takže to by bolo asi z mojej strany dnes všetko. V prípade, ak vás teraz niečo ešte napadlo, tak mi napíšte do četu, rád vám odpoviem. Všetko zakryté a nehovoriac o uzatvorenosti. Ježiš, dopracován postup pri úmrtí. Áno, je už dopracován postup pri úmrtí majiteľa certifikátu nebo v priebehu splácení splátek za krátky čas buď uverejnený na stránke. Neviem, dneska mi Norby volal, že nevedeli zaplatiť cez payroll alebo cez ktorý systém. Ja som to preveroval podľa toho, čo mi povedali, malo by to byť v poriadku. Neviem, či sa im to podarilo vyriešiť, tie platby, ktoré dneska robili. Takže sranda to bola. Áno. Ešte hádam jednu vec, že už aj minule bol problém s tým zvukom, tak mi už teraz aj vypísalo, keď som sa prihlásil cez Google Chrome, že Google Chrome už nezabezpečuje nejak kompatibilnosť aby bol zvuk. Tak už aj minule, aj dneska som sa prihlásil cez Operu. Takže ak by náhodou ste mali s týmto nejaký problém, tak v tomto to môže byť. Dobre, pokiaľ nie sú otázky, ja vám ďakujem, že ste tu dnes so mnou boli. Webinár sa objaví za krátky čas na YouTube kanále, tam, kde sú všetky webináre. Už dnes som si tam pozrel, či tam pribudli moje webináre, už sú tam, takže môžete si po prípade, ak budete mať záujem, pozrieť. Prajem vám ešte príjemný zbytok dnešného večera. Dávajte na seba pozor, dávajte pozor na svoje rodiny, chráňte sa pred nejakou chorobou, nachladením v týchto sychravých dňoch. Ešte raz vám ďakujem a vidíme sa budúci útorok na informačnom webinári našej spoločnosti Sky World Community. Prajem vám krásnu, dobrú.